Posloucháte Rádio Bohemia. Ľudstvo kráča cestou modernej civilizácie. Chce dosiahnuť pohodlie, luxus a chce sa mať dobre. Ako najsilnejší živočíšny druh na Zemi nemá zjavných nepriateľov a môže teda bezstarostne kráčať za svojimi túžbami. Kráča teda za ďalšími vymoženosťami doby, vymýšľa nové a nové technológie, ktoré mu majú uľahčiť, spríjemniť alebo spestriť jeho bytie. A je šťastné. Nachádza vnútornú stálu radosť v tom všetkom, čím sa obklopuje.
žiaria ľudské tváre týmto šťastím? Kilometre betónu a asfaltu, ktoré v sebe nenesú stopy krásy a človeku nedajú ani kyslík, ani neosviežia mysel, ako to dokáže prírodná zeleň. Pohodlie veľkomestského života, ktoré neprinesie zdravie telu ani duši, ako to dokáže svieži vzduch a zdravá telesná činnosť. Stovky billboardov a reklám, ktoré tiež v skutočnosti neprinášajú nič, čo by človek potreboval a čo by ho urobilo šťastnejším. A uprostred tohto plitvania a šedivého zmetku a hluku myhá sa ľudstvo v hombe za ešte väčším pohodlím a luxusom, ktorého nové formy v skutočnosti menia len svoj vzhľad, nie však svoju potrebnosť. A čím viac sa necháva človek strhnúť týmto honom za pohodlím a za pôžitkami, tým viac mnohí pociťujú prázdnotu, neuspokojenie a ničotnosť toho všetkého a celej námahy. Tým viac zúfa a dúfa, že príde niečo, čo nedokáže pomenovať, ale v čo musí jednoducho veriť, ak si chce udržať silu ísť ďalej. Niečo, čo ho priblíži k naplneniu túžby byť šťastný. V ľudskom vnútri čosi neodbytne klope a búši na dušu. Hýbe sa hlboko v srdci a žiada vypočutie. Je predzvesťou cesty za šťastím, keby chcel človek počuť. On sa však väčšinou ešte viac zarýva a zatína do svojej homby za pozemským blahom. Jeho srdce však netúži po nových technológiách, po ešte väčšom luxuse, kariére, ani po novom mobile, aute či snad lietadle. Ľudské srdce volá po ústretovosti, po harmónii medzi ľuďmi, po radosti a miery, po kráse, po porozumení. Pochopí to ale ľudstvo? Bude sa chcieť zastaviť, rozhliadnuť a začať budovať konečne ríšu mieru, harmónie a lásky k blížnemu? Ako osviežujúco pôsobí, ak človek stretne niekoho milého, ústretového a prívetivého. Už len to samo je schopné naliať silu do žil zúfalému, smutnému alebo len unavenému. Ako sviežo pôsobí čistá radosnosť, schopnosť súcitenia a pripravenosť na nezištnú pomoc blížnemu v ťažkostiach. Má silu zachrániť aj život strateného a priviesť ho na lepšie myšlienky. Na to však, aby takto človek konal a prinášal do duší druhých jas, potrebuje často zabudnúť na svoje pohodlie a momentálne priania. Potrebuje sa ich vzdať pre blaho svojich blížnych. A tiež potrebuje na to mať v srdci lásku. Nezištnú, dobrotivú lásku, ktorá nedokáže nič iné ako dávať a pomáhať. Ak nebude mať túto lásku, nenájde pomoc pre blížneho. Bude stáť v nepochopení vedľa neho, netušiac, čo sa odohráva v jeho vnútri, neschopný správne porozumieť. Láska je cestou, ktorá vedie k šťastiu. Obdarúva toho, kto ju má, aj toho, kto ju prijíma. Kto ju má v srdci, je šťastný. Nepotrebuje už potom žiadne vymoženosti ani luxus. Láska mu dáva silu prekonať aj to najťažšie, pretože ona je silou života a tým najväčším bohatstvom. A nič nestojí, len ju chcieť mať. Až človek túto silu spozná, zistí, že nikdy nebolo treba drancovať planetu ani okrádať druhých, aby prišlo šťastie. Ono šťastie stálo celý čas vedľa človeka a čakalo, až ho on nájde. Až začuje ono ťukanie a nabádanie kdesi hlboko v srdci a chopí sa ho. Radosne a s vedomím jednoduchosti uskutočnenia tohto vnútorného volania otvorí svoje srdce a vzdá sa v prospech toho nového všetkých starých ničotností, ktoré mu doteraz v skutočnosti len bránili šťastie nájsť. Nie je tým myslené rozdať svoj majetok a stať sa plniteľom priania druhých. Znamená to nájsť lásku vo svojom srdci, aby človek jednak žil v spravodlivom vyrovnaní so svojim okolím, aby spoznával, čo je správne, ústretové a skutočne pomáhajúce vo vzťahu k druhým ľuďom. A tiež, aby sa jeho všetko bytie stalo jedine spájajúce miesto rozdeľujúce, harmonizujúce miesto rušiace,
a hľadajúce dobré namiesto zlých ciest. A za svojou vážnou zmenou sa ponáhľal nájsť aj druhých ľudí, ktorí sa vybrali za čistotou svojej duše a za vnútornou túžbou po ríši mieru. Nebude sám a postupne nájde cestu k pravému, nepominuteľnému šťastiu. Nepominuteľnému tak, ako láska v jeho srdci. Milí poslucháči, srdečne vás vítam pri počúvaní 63. vydania relácie Ešte sa to dá zachrániť. Máme za sebou krásne leto a ja verím, že ste ho prežili v plnom zdraví a v radosti so svojimi najbližšími a že ste načerpali silu do záverečnej časti roka. Dnes budeme hovoriť o pojme, ktorý je s nami ako s ľuďmi veľmi úzko spájaný, o pojme, ktorý nás tvorí a ktorý vždy vyžarujeme do svojho okolia. Tento pojem dokáže byť veľmi silný, ale aj veľmi slabý a je ním sila osobnosti. Na túto krásnu tému sa budem rozprávať s Tomášom, ktorého už mám na druhej strane telefonické linky. No a už len doplním, že reláciu vás bude sprevádzať Mário Kováčik. Tomáš, želám vám krásny, príjemný podvečer. Vítajte. Ďakujem pekne, Mário. Ja vás tiež veľmi pozdravujem a teším sa na spoločné chvíle strávené týmto našim spoločným rozhovorom. Tomáš, tiež sa veľmi teším na dnešné rozprávanie aj preto, lebo sa počujeme po troška dlhšej dobe. Tomáš, dnes sa veľa ľudí zamestnáva otázkou ohľadom sily osobnosti človeka, tak dnes by sme sa mohli porozprávať práve na túto tému a rád by som sa opýtal, ako to vnímate vy? No, to je veľmi pekná otázka, dôležitá otázka. A ja sám na ňu hľadám odpoveď v priebehu toho svojho života, svojich skúseností, tak určite ako aj vy a mnohí naši poslucháči. Tak sa teším, že budeme hovoriť o tejto téme. A ja myslím, že je tak veľmi rozsiahlá a dá sa na ňu pozrieť z mnohých uhlov pohľadu, že by sme ju asi nedokázali obsiahnuť ani pri najlepšej vôli my dvaja v tomto krátkom čase, ktorý sme si vyhradili. Ale môžeme si ponúknuť aspoň niekoľko zaujímavých uhlov pohľadu, ktoré by mohli byť inšpiráciou pre ďalšie uvažovanie. A Mário, no schválne, skúste vy, čo vám napadne, keď sa povie pojem sila osobnosti. Ako vnímate vy tento pojem, dajme tomu, vašich životných skúseností, osobných zážitkov? No Tomáš, keď sa ma teraz tak pýtate, tak ja silu osobnosti vnímam ako nie tak vonkajšiu, ale vnútornú silu človeka, ktorá je akoby následným prejavom zrelosti nášho ducha a ktorá sa prejavuje asi v prvom rade takým veľkým pokojom, seba ovládaním, s veľkým dosahom na formovanie nielen vlastného života, vlastného osudu, ale aj osudu iných ľudí, s ktorými sa postupne človek stretáva. No a myslím si tiež, že je spojená aj tak trošku s našou ušlachtilosťou a s našimi takými cnosťami, s našou takou umiernenosťou. No a myslím si, že je to taká veľká, tá úplná sila, ktorá má možnosť formovať všetko okolo seba. Tak asi takto to vnímam. Určite áno. A ja som si pri tomto pojme alebo pri tejto téme položil vlastne otázku, že ako vlastne ľudia premýšľame väčšinou, keď premýšľame nad silou osobnosti, sú dnes mnohí tréneri, takzvaní kauči, ktorí vlastne sa snažia svojich žiakov priviesť k sile osobnosti rôznymi tréningami, rôznymi vnútornými postojmi k životu. Je to veľmi zaujímavé. Potom je tu veľká časť ľudí, ktorá vníma silu osobnosti cez vonkajšiu silu, ako je napríklad sila tela, no, napríklad sila svalov, alebo sila
v zmysle vôle. Ano, že si myslia, že to stačí, že keď budem veľký, mať silné telo a ešte k tomu pridám proste tú bičiu vôľu, takže v živote dosiahnem niečo veľkého, že skutočne v tejto rovine mnoho ľudí nachádza ten pocit svojej vlastnej sily. No a mnohé preto robia, ale mne to z tých mojich osobných skúseností a ono to súvisí aj s tým, čo ste povedali, vychádza tak, že keď to poviem tak veľmi všeobecne, tak skutočná sila osobnosti nevychádza ani tak zvonku, akoby zo samotného tela, ale vychádza predovšetkým zo zrelosti ducha alebo duše. Pretože práve v zrelosti vnútra je ukrytá tá prenikavá sila, ktorá spôsobuje, že človek takto zrelý, takto silný má dosah ovplyvňovať sám svoj osud, svoju životnú cestu, ale nakoniec aj podobu života na Zemi ako takého podstatne prenikavejšie a podstatne silnejšie ako človek, ktorý svoje vnútro zanedbáva, ale naopak všetko tlačí len do vonkajších foriem a spolieha sa na vonkajšiu silu. Takže z tohoto hľadiska, keď začneme vnímať silu osobnosti, tak sa nám prirodzene vynorí pred nami otázka, ale dobre, no tak súhlasíme, že je to vnútorná sila, ktorá robí človeka skutočne silným. Ona sa môže prejaviť aj na vonok, na sile tela, ale vychádza predovšetkým zvnútra. Ale prídeme k otázke, že akým spôsobom duch dozrieva, akým spôsobom môžeme spôsobiť to, aby naše vnútro bolo silné, zrelé, aby bolo naplnené tým pokojom, o ktorom ste vraveli, prípadne bolo naplnené cnostiami a ušlachtilosťou, ktorá spôsobuje to silné pôsobenie na vlastný osud, ale aj na beh všetkých iných vecí v tom celospoločenskom rozmere. Tak ja som si vybral niekoľko bodov, ktoré veľmi úzko súvisia s dozrievaním človeka a o ktorých by sme, Mário, mohli niečo porozprávať. Tak čo vy na to? Tomáš, smelo do toho. No, ja som si vybral jednu z prvých, že aj keď sa nám to možno nepáči, alebo sa nám to častokrát tak ani nezdá, ale duch dozrieva na prekážkach. Duch dozrieva na tom, že je nutený prekonávať takú tú ťažkopádnosť hmoty a okolia, ktoré ho obklopuje. No, pretože všimnite si, že pokiaľ tá hmota nekladie odpor, pokiaľ nie je človek nutený v tej hmote žiť, pôsobiť, napríklad pracovať pre to, aby si vydobil ten pozemský chlieb, alebo bol nútený vychádzať vo vzťahoch, pretože všetko má zabezpečené, a vôbec nie je nútený žiť vo vzťahoch, tak všimnite si, že takýto človek veľmi rýchlo vnútorne upadá. Jemu chýba nesmierne množstvo impulzov a podnetov, mohli by sme povedať zážitkov alebo prežití ducha, ktoré spôsobujú jeho vlastný vnútorný vývoj a ktoré ho vybrusujú a kryštalizujú do podoby takého nádherne vybruseného diamantu. Takže človek, ktorý nie je nútený rozvíjať sám seba v protiklade hmoty, tak veľmi rýchlo opadávajú jeho schopnosti, veľmi rýchlo sa zmierí s tým, že on v podstate nič nemusí robiť, že všetko, čo chce, v podstate bez prác nemá,
či už darované od štátu, od rodičov, od priateľov, od kohokoľvek, od prírody, tak takýto človek veľmi rýchlo upadáva. Ale naopak, keď nás život postaví do podmienok, kde je nevyhnutné, aby sme zápasili o svoj každodenný chlieb, o to, aby sme splnili záväzky, ktoré sme druhým ľuďom dali, aby sme pre druhých ľudí boli oporou, či už pre naše manželky, pre naše deti, našich rodičov, ktorí nás možno potrebujú, tak práve toto vedomie, že sme potrební, tak a sme nútení prekonávať ťažkopádnosť hmoty, tak v nás rozvíja netušené schopnosti a sily. A tým človek chtiac, nechtiac vnútorne pevne a rastie. Až nakoniec sa stáva skutočnou osobnosťou, ktorá je zrelá a ktorá dokáže formovať svoj vlastný život, svoju životnú cestu, osud. A ako som spomínal, beh všetkých vecí okolo seba o mnoho prenikavejšie než človek, ktorý bol oprostený od akejkoľvek námahy, ktorý nebol nútený sa každodenne namáhať, tak ako vták, ktorý lieta vo vzduchu, tak musí hýbať krídlami, aby sa udržal vo výške, inak by spadol. Tak podobné je to aj s človekom. Takže v tomto zmysle môžeme povedať, že to, čo by sme najradšej odstránili z nášho života, lebo by sme si prijali žiť iba príjemne, pohodlne, bez akejkoľvek námahy, tak práve to, čo by sme si takýmto spôsobom prijali, by veľmi rýchlo spôsobil náš pád. A o to viac, že keď človek ešte nie je duchovne silný, aby sa sám motivoval a sám si kládol do svojho života nejaké veľké akéby ciele alebo výzvy, tak taký človek by o to skôr sám vlastne sa zosýpal a upadol na svojich schopnostiach, na svojej vnútornej sile. Ale pretože ešte nie sme častokrát taký silní, tak skutočnosť je taká, že môžeme ďakovať tej nepríjemnej hmote, ktorá na nás vyvíja neustály tlak a požiadavky, že nás núti mávať tými pomyselnými krídlami a udržiavať sa v určitej výške, vďaka ktorej v skutočnosti rastieme a stávame sa osobnosťami. Tomáš, vzniká tu jeden taký paradox v dnešnej dobe, ja len tak krátko do toho vstúpim, že moje životné skúsenosti potvrdzujú práve vaše slova, ale dneska tu vzniká ten taký veľký paradox, ktorý pozorujem aj na svojom živote, som ho vnímal, že práve to obdobie, ktoré je pre nás to najlepšie a najprospešnejšie na to, aby sa jednoducho z nás stala väčšia a väčšia, čoraz väčšia osobnosť, by sme chceli okamžite dať stranou zo svojho života a nechceli by sme to prežívať. To znamená, že keď si človek želá stať sa silným, tak život človeku pochystá ako keby pred neho dosť ťažké a náročné obdobie, vďaka ktorému sa prekonáva jednoducho vnútorne silne. A to je to, čo v tej veľkej slabosti človek dneska hneď keby mohol, tak by odložil stranou ako s tým, že ja nie ďakujem, toto ja neprosím, že toto predsa nie je tá cesta, ktorú som si želal. Presne tak. No, keď o tom hovoríme, tak ja som vlastne uplynulý mesiac zažil niečo tak veľmi silné, že z ničoho nič som musel sa vytrhnúť z určitého stereotypu svojej práce, ktorá bola viac menej taká akoby zabehnutá, že pracoval som na veciach, ktoré som viac menej poznal, pretože som ich robil dlhšiu dobu a náhle som musel robiť na veciach, ktoré boli pre mňa úplne nové. Nové, čo sa týka samotnej náročnosti, tvorivosti umeleckej, ale nové aj čo sa týka technologických postupov. A vlastne tak trošku to bola inšpirácia k tejto našej dnešnej relácii a k tomuto rozhovoru, pretože keď som sa do toho prežívania vložil, tak som zistil, že v skutočnosti ja akoby nesmierne potrebujem rozvinúť nejaké nové vlastnosti a schopnosti, aby som to zvládol. No, tak, poviem vám napríklad, mal som vytvoriť krásny veľký obraz
ktorý musel byť v jednom celku s kôrou a mal cez 60 cm šírku. A bol aj dosť hrubý. No a tak si vravím, no tak to zvládnem, to pôjde. Náhle som Mario zistil, že proste ťažko sa s tým manipuluje. Že mi to nevôjde do mojej hoblovačky 50 cm. A náhle bolo nevyhnutné niekoho zvonať, niekoho, kto má aspoň tú 60-ku. Tak v časovej tiesni človek hľadá pomoc a tá pomoc príde. Áno, takže našiel sa človek, ktorý mi pomohol. Ale nevošlo to ani do nej. No, tak nakoniec musel prísť tretí človek, ktorý mi pomohol úplne iným technologickým postupom. A nakoniec sa to podarilo zvládnuť. Mohol by som takto pokračovať v ďalších príkladoch, kedy som robil úplne nové veci a nakoniec som zistil, že keď som to už teda všetko včas ukončil, že vlastne keby som túto výzvu neprijal, tak by som zostal stáť na nejakom stupni, na ktorý som vtedy dostúpil. Ale teraz som si uvedomil, že za 3 týždne alebo mesiac takéhoto riešenia nových výziev a nových ťažkostí sa človek posunie viac než niekedy o celé 10 ročie, pokiaľ robí stereotypnú prácu bez novej výzvy. A tak človek zistí, že keď ho ten život donúti, dotlačí, tak človek je nútený rozvíjať nejaké nové nápady, schopnosti a že nakoniec sa ten kameň zmení na zlato. Že nakoniec to ťažké sa obráti na to najlepšie, pretože človek zistí, že aha, sám si nevystačím. Potrebujeme si pomáhať, pretože si uvedomím, že akoby koľko ľudí mi v živote pomohlo, aby som to alebo ono dokázal. Človek si uvedomí, že aj on sám musí vedieť potom pomáhať iným. Uvedomí si, koľko neviditeľných pomocí je pri ňom z toho neviditeľného sveta, že keby len tak akoby zahálal, tak by si to nikdy neuvedomil, ale keď je postavený pre tie výzvy a teraz náhle vidí, že všetko do seba dokonalo zapadá, že pri ňom je akási neviditeľná pomoc alebo sila, ktorá mu vnukuje inšpirácie, nápady, ktorá mu jednoducho umožní všetko na minúty, na sekundy stihnúť, tak vlastne na tom spozná tie podstatné hlboké duchovné súvislosti takýchto zdanlivo hmotných pozemských situácií. A práve toto je to prekonávanie prekážok, na ktorých človek rastie. Že na jednej strane sa zdokonali technológia, zdokonali sa v hľadaní ciest, ale čo je veľmi dôležité, zdokonali sa duchovne v tom, že si uvedomuje, že ak počúva ten vnútorný hlas, tak jedine tak dokáže akoby prekonať tie všetky prekážky, lebo len vtedy všetko do seba dokonalo zapadne a nájdu sa správne situácie, správni ľudia, ktorí pomôžu a že za tými hmotnými problémami náhle začne presvítať tá hĺbšia duchovná súvislosť, že nebol ponechaný o samote, že jednoducho nebol ponechaný na pospas, ale že tá situácia musela nastať preto, aby sa naučil práve vidieť tie hlboké skryté pomoci, ktoré boli pripravené, ak ich on sám dokázal počuť, ak hnevom alebo pocitom zatrpknutosti si nezakalil vlastný zrak. Ale keď získa túto skúsenosť, keď ťažkú situáciu prekoná, vidiac všetky tie pomoci, tak vlastne vtedy nadobudne ten skutočný duchovný posun, ktorý má potom cenu nie len pre jeho pozemský život, ale má obrovskú cenu pre celý jeho život a pre celé jeho duchovné bytie, pretože tieto prežitia nezostávajú iba v mozgu. Oni
sa hlboko vpečatia do nášho podvedomia, do našej duše, do nášho srdca a stávajú sa súčasťou toho, čo je skutočným našim pokladom, našim akoby tým skutočným bohatstvom. Takže ovocím toho všetkého je, že keď sme v tej ťažkej situácii, najradšej by sme ju vždy vygumovali, zrušili, nahradili niečím príjemným, ale pretože prísnosť lásky a života nás jednoducho nechá v tej ťažkej situácii, ale s tými pomocami, tak nakoniec zistíme, že to sú tie momenty, kde robíme posun celé milové kroky. A že nakoniec to sú tie momenty, za ktoré najviac ďakujeme. Tomáš, ja to len tak v krátkosti doplním, že najväčším nepriateľom človeka je pohotlnosť, ktorá pramení z lenivosti nášho ducha a môžem rovnako a opäť potvrdiť, že z mojich životných skúseností vyplýva úplne to samé, čo ste povedali. A je krásne na tom aj tiež to, že z pohľadu tej našej lenivosti, tak naozaj tieto situácie, ktoré nás nútia sa rozvíjať a prekonávať samého seba, riešiť tie situácie, kde vlastne my dozrievame, tak vnímame ako keby nechcené a negatívne. Najradšej, ako ste povedali, by sme to vygumovali z nášho života. Ale čo je krásne z môjho pohľadu ešte aj to, že pri riešení týchto situácií a prekonávaní ich nádherne sa rozširuje taká dôvera a stvoriteľa a všetko to krásne vedenie a tie pomoci. Keď to poviem inými slovami, tak človek nikdy nie je postavený pred úlohu, na ktorú by nemal kompetenciu, len niekedy si to vyžaduje, poviem príklad, nejaké 3% našej sily a niekedy si to vyžaduje naozaj 100% nasadenia všetkých našich síl. A čo je ešte jeden krásny extra, ktorý ja si uvedomujem na svojej ceste, je, že zdolaním každej tejto prekážky alebo týchto proste všelijakých okolností, ktoré život nastaví práve preto, aby sme sa rozvíjali a stávali čoraz tým krajším diamantom, je to, že do novej tej takej výzvy a tej skúšky, skúsenosti, prekážky vždy smieme vchádzať s veľkým bohatstvom takého pokoja a toho, že sa to stáva čoraz viacej chceným a že chápeme význam toho, prečo jednoducho toto sme nútení prežívať ako keby do nekonečna, no pretože tá láska života jednoducho hladí na ten vývoj, na to, aby sme sa jednoducho stále hýbali a tak v tom dozrievali a aby sme raz boli hodní jednoducho prekročiť tú hranicu, ktorá nás presunie do toho večného bytia. No a teraz ide presne o to, že vlastne ten osud nás takýmto spôsobom postrkáva, tlačí nás do rôznych situácií a my v nich teda musíme sa nejakým spôsobom vyznať a rásť. No a ten akoby najvyšší stupeň toho tej sily osobnosti je vlastne v tom, že človek sa už bez postrkovania nátlakov z okolia dokáže udržiavať v takom pohybe a v takej vnútornej aktivite, že vlastne už to nepotrebuje. A to je jednoducho taký ten určitý najvyšší stupeň slobody alebo osvietenia, pretože keď človek dojde na tento stupeň, tak náhle ho ten osud prestane postrkávať a donúcovať. Náhle už prestane byť otrokom osudu a tých situácií, ale náhle sa stane akoby pánom osudu, pretože on ho prekonal vlastnou vnútornou aktivitou a prácou na sebe, prekonal vlastne tieto donúcujúce účinky osudu, takže on ten vlastný tlak, on už ten rýchly pohyb alebo ten proces toho dozrievania neustále už nevníma ako tlak, lebo on ako náhle by sa dostal do situácie, že už zistí, že sa prestáva vyvíjať, že sa prestáva hýbať, že je v stave, ktorý už je taký zažitý, taký ako v tých vyjazdených kolejach, keď ide karička alebo nejaký vozík, tak ten duch okamžite vycíti, že to nie je v poriadku, že už vlastne premárňuje čas svojho vývoja a on okamžite vycíti tú prázdnotu vlastne, to premárňovanie času a
On sám začne v tú chvíľu z vlastnej aktivity vytvárať nové cesty z vývoja. A toto je veľmi dôležité vlastne pochopiť, že byť na to vnímavý, že kedy už idem vo vyjazdených kolejach, ktoré sú bezpečné, že pijem si zamestnaní kávu už 15. rok bez akejkoľvek vízy, robím si proste veci preto, aby mi prišla výplata, ale zabúdam na to, že duchovne nerastiem, že som iba v akejsi takej úschovni života, kde sa cítim pohodlne, ale kde premárňujem čas a nesmierne veľa ľudí sa s tým zmierí a potom prichádzajú tie donucovacie evolučné ako keby sily osudu, ktoré človeka dokopávajú. No, a potom nastáva ten vývoj, aspoň vtedy. Čiže je to dobré, že aspoň vtedy. Lebo ja som si tiež prijal, už som robil niekoľko mesiacov na veciach, ktoré som poznal, ktorých som sa cítil bezpečne, ale zabudol som, že už sa prestávam vyvíjať. A náhle v tom prišiel ten kopanec, tak teraz poď a nová výzva. A ten celý duchovný posun je v tom, že človek sa naučí, že je, ale malo by to nás viesť k tomu, že nebudeme čakať na kopanec osudu, ale že si túto jednoduchú vôľu vytýčime sami a potom nás ten osud prestane jednoducho tlačiť. A to by bolo niečo nesmierne dôležité, lebo tá sila osobnosti začína vlastne v tomto bode. Dovtedy človek nemôže jednoducho správne byť pánom svojho osudu, svojej budúcnosti, ani nemôže prenikavo pôsobiť vlastne ako občan, ako súčasť života v nejakej komunite, v národe, pretože on stále potrebuje dokopávanie zvonku. Ale keď dojde do toho štádia, že on ten pohyb vyvíja z vlastnej vôle, z vlastnej práce, z toho, že túži sa vyvíjať, tak vlastne začne jeden takýto človek bude mať väčšiu hodnotu čo do sily pôsobenia než tisíce slabochov, ktorí proste čakajú iba na to, kedy si láhnú na gauč, aby nič nemuseli robiť. No to je presne vidieť, Tomáš, keď sa vrátime troška v čase na tej staršej generácie, ktorí prežili tie hrôzy toho 20. storočia a vlastne vo všeobecnosti na súčasnej generácie, ktorá naozaj disponuje ako keby troška viacej tou slabosťou a vidieť jednoducho, ako sa reaguje na tie jednotlivé postrkávanie osudu života a ako vlastne reagujú. No presne tak a my jednoducho chceme odstrániť do života niečo, čo nám pomáha udržať sa aspoň na akej takej výške. Pri živote. Pri živote. Ja naozaj, keď teda môžem zrekapitulovať tie najťažšie momenty svojho života, či to bolo lúčenie s niekým blízkym, tak vtedy som si uvedomil hodnotu najviac. Nie vtedy, keď človek je s ním a myslí si, že je to navždy, ale vtedy. Ale uvedomiť si to, kým sme s ním, to je to najcennejšie. Keď si spomnem na ťažké chvíle, vždy napríklad v nejakom novom zamestnaní, kde som sa proste bál, či prežijem, či to tam zvládnem, či si neurobím hambu, tak som musel rozvíjať nejaké schopnosti, aby som jednoducho to dokázal. A to najťažšie, ten extrakt tohoto, že som bol nútený sa niekde niečo naučiť a posunúť, bol zase pre ďalšie stupne môjho vývoja tým najcennejším. Nie ten stav, keď som sa to už naučil a potom som iba zo zotrvačnosti chodil niekde napríklad kvôli zárobku, peniazom a výplate. A tým nechcem povedať, že človek musí stále do nekonečna meniť zamestnania preto, aby sa niečo naučil nové, ale každý deň pristupovať k tej každodennej práci s tým vedomím, že nestačí zotrvačnosť. Vždy aj v tej práci si klásť nové výzvy, učiť sa novému a vlastne posúvať sa v tom stále vpred. A práve toto je to, že človek sa môže napíchať si svaly, aby bol nejaký ako navonok silný, ale pokiaľ sa v tomto neposunie, že nebude silný skrze vlastne tú vnútornú silu,
No tak, tak bude smiešný. Čím väčšie svaly, tak o to smiešnejšie bude vypadať a pôsobiť, lebo tam bude sa iba zväčšovať ten, tá priepas medzi vnútornou slabosťou a objemami svalov. Takže to je jedna vec. No a poďme ďalej, Mário. Takže sme si povedali, že prekážky. Že prekážky sú to, čo keď sa k ním správne postavíme, tak nakoniec vedú k sile osobnosti. Druhou vecou, ktorú som si tak nejak poznačil, mám tri. Druhou je vedomá práca na sebe samom a vedomé zdokonalovanie a zušlachťovanie svojej osobnosti, pokiaľ možno v čo najplnorozmernejšom a celistvejšom rozmere vlastne nášho života. Pretože napríklad to stáva, že človek chodí do nejakého, poviem príklad modelový, chodí do nejakého zamestnania, môže to byť šofér autobusu, môže to byť predavačka v obchode, môže to byť ktokoľvek. A tento človek funguje na nejakých životných stereotypoch. Takže si to tam odkrúti, potom príde domov a žije takým tým bežným spôsobom života, takže klasika, no. V podstate nejak tak si sadne k televízii alebo zapne si počítač a pozerá čo nového vo svete, aby mal pocit, že niečo vie, ale vôbec nevie, že je o to hlúpejší. No ale takto si chodí. No a myslí si, že to aj stačí, lenže keď človek pridá k tomu to seba zušlachtenie, seba zdokonalenie, napríklad v tom, že začne rozvíjať nejaké nové schopnosti, nejaké nové vedomosti, tak ak to je predávač, tak on sa rovnako postaví na druhý deň za ten pult predávací. Ale to, čo sa vnútorne naučil v zmysle svojho, alebo to, čo prijal ako vedomosti, v čom sa on vnútorne posunul k zušlachteniu, tak to už nebude ten istý predávač, ktorý tam bol včera. Pretože za ním bude tá neviditeľná vnútorná práca, ktorú urobil, ktorá vôbec nemusí súvisieť priamo s výkonom toho povolania. Ale je to práca, pri ktorej musel vyvinúť nejakú cnosť sebazaprenia, úprimnej túžby po väčšom poznaní, po zdokonalení zručnosti, schopnosti. Skrátka, tá neustála potreba po vývoji, ktorá je korunovaná skutočnou prácou na sebe, sa prejaví, že ten istý predávač, ktorý na vás pozrie spoza tej pokladne, už nebude ten istý. Jednoducho tam už nebude stáť ten človek s tým istým pohľadom, ale bude tam iný človek, ktorý bude mať hlbší, prenikavejší pohľad a silnejšiu vplyv, energiu svojej osobnosti. A my si myslíme, že tá sila osobnosti prichádza len tak sama sebou, že sa vyspíme a ráno ju máme, ale nechápeme, že súvisí s vedomou prácou na nás samých. Proste ak začnete hrať na gitare, na husliach, alebo začnete sa venovať ušlachtilému bojovému umeniu, alebo robiť niečo, pričom naozaj budete pestovať svoje cnosti a čo bude zároveň smerovať k tomu, že vás to zušlachtí, že to okolie bude poznášať, zvelaďovať, tak to všetko sa vpečatí do toho, že budeme takoby touto cestou vychovávať sami seba, budeme touto cestou zosilňovať sami seba. No a náhle sa to prejaví, že keď budeme ten šofér autobusu, predávač, policajt Mario, alebo ktokoľvek, tak náhle za tým bude cítiť všetko to, čo ten človek vložil do tej práce na sebe samom. Čiže napríklad on môže robiť bojové umenie u šlachtile a nemusí o tom nikomu hovoriť a nebude ho robiť preto, aby niekoho zbil. Ale to, čo on vyvinie za vnútornú silu, aby pochopil tú podstatu sebaovládania, tú podstatu ušlachtilých pohybov,
celou tu filozofiu vlastně ochrany toho slabého. Keď niekto začne hrať na klavíri alebo na husliach s túžbou, tak po niečom vyšiel, tak sa tak zjemní, zušlachtí. Ale naozaj to musí byť z túžby po tom vyšom. Nie iba preto, že chcem technicky niekoho zabávať, alebo tak toto všetko sa jednoducho vpečatí dovnútra a prejaví sa na vonok v sile osobnosti, v prenikavosti jej pôsobenia. Lenže my na toto ako úplne nedbáme, aj by som to povedal ešte surovejším spôsobom, lebo naozaj my chceme zmeniť spoločnosť, svet, čakáme, že sa zmenia vlády, ale my všetci zahnívame. Úplne zahnívame, lebo málo kde vidíte, že by človek si stále kládol nové ciele, že by stále sa chcel niečo učiť, zdokonalovať, zušľachťovať, posúvať. Naozaj z túžby po vyšom, nie z octi žiadosti, nie kvôli peniazom, nie kvôli zábave, ale z túžby po niečom vyšom, po kráse, po zušľachtení. A jednoducho tým by sa otváral novým inšpiráciám a tým by jednoducho sa stával ako keby prenášateľom tej vyššej univerzálnej energie až tu na zem. A náhle ten človek by vám podal ruku, Mário, a náhle by ste z jeho osoby, z jeho ruky cítili niečo iné, než proste dovtedy. Tak neviem, či ma chápete, Mário, či som aspoň trošku zrozumiteľný. Tak skúste ma. Tomáš, pre mňa určite, a verím, že aj pre našich poslucháčov, ja môžem opäť len potvrdiť vaše slova, že z mojich životných skúseností vyplýva to isté a poznám pár ľudí vo svojom okolí, ktorí naozaj pristupujú k životu tak, ako ste to teraz opísali, a ten dotyk ich osobnosti, či už je to v podaní ruky alebo v takej chvíľkovej prítomnosti, je naozaj veľmi silný a nezabudnutelný. Takže platí to, že akákoľvek taká vonkajšia aktivita by mala smerovať k takému zušľachteniu svojho vnútra. A mne je veľmi blízke, ako keby tie veľmi staré časy, kedy tí takí východní majstri tých bojových umení, a presne tam to bolo takto vidieť, dnes máme možnosť vnímať už len to, ako keby vonkajšie, kde sa prezentuje tá vonkajšia sila, ale ten proces niekedy dávno bol úplne troška odlišný a smeroval k tomu, aby človek v tou vlastnou fyzickou aktivitou ukáznil seba a získal takú pevnú vôľu a veľkú sebadisciplínu, ktorou vlastne takto dozrievali tí majstri, a oni v tých jednotlivých ako keby súbojoch tam nedochádzalo vôbec k nejakým fyzickým útokom alebo zmeranie si tých fyzických síl, ale práve naopak, ak to môžem tak nazvať, tak zmeraním si takého svojho, tej vnútornej sily, že ten momentálne, keď to tak poviem, duchovne alebo menej zrelší, dostal akoby lekciu od toho vyššie zrelšieho práve v tom, v tej takej neviditeľnej podobe, kedy tie dojmy boli tak silné, že postačovali na to, aby ten človek to pochopil ako podnet a začal na sebe viac pracovať, aby sa ukáznil, ak sa tam prejavilo ešte troška pýchy, aby jednoducho popracoval na tej pokore, a tieto skúsenosti vlastne potom viedli k tým takým najvyšším metám toho majstrovstva. Takže Tomáš, ja plne s vami súhlasím. No a teraz si predstavte, že napríklad ja poznám človeka, ktorý sa začal zaoberať slovenským jazykom tak do hĺbky, že naozaj vedome, ale nie preto, aby sa blísol pred ostatnými, že niečo vie v porovnaní s nimi, ale preto, že naozaj chce sa akoby v tom vyznať, chce krajšie sa vyjadrovať, krajšie písať, nemať strach napísať dopis alebo list. A to všetko je taká neviditeľná práca, že môžete si povedať, no a čo z toho má, veď nemá z toho peniaze, veď nič nie je vidieť. No ibaže to je to najcennejšie, že on si vybral napríklad to a pritom sa učí určitým cnostiam, proste seba zaprením, že vkladá sa do toho
Ono ho to zušlachtuje, zjemňuje, takže sa veľmi vybrusujú schopnosti jeho vnímania, čítania medzi riadkami, ale v životných situáciách a zo zdanlivo zbytočnej veci, keď si poviete, no a čo, no tak urobím niekde chybu, alebo nedám čiarku, to si povie hlupák. Ale ten múdry človek si povie, že tam nejde o tú čiarku. Tam ide o to, že kultivovanie osobnosti, zušlachťovanie osobnosti a nájdete si akýkoľvek smer, vedie k tomu, že zjemňuje a zušlachtuje človeka, že zušlachtuje jeho spôsoby, jeho vnímanie, čo sa prejavuje nesmierne blahodárne vo vzťahoch. Hej? Že mnoho ľudí vám povie, že aj čo tam, ja to nepotrebujem, ja som šťastný, ja má poznám pravdu, alebo ja viem, čo je. No ale vidíte, že ten človek napríklad ako žije sám, alebo nie je schopný vytvárať vzťahy, nie je schopný udržať sa v kolektíve, pretože on je tak múdry, že sa s každým poháda pre pravdu. Ale ten človek, ktorý jednoducho je schopný na sebe pracovať, zušľachťovať sa, zvyšovať tú svoju vnútornú silu naozaj vedomou prácou na sebe, tak ten človek náhle dá si pozor, s kým pôjde do niečoho, ale je schopný utvárať vzťahy, je schopný čítať medzi riadkami, jednoducho dá sa s ním komunikovať na hlbšie témy. Ale zase nejde o tú samotnú vec, o ten samotný slovenský jazyk. To je prostriedok na skultivovanie človeka. Tak nech si niekto vybere klavír, gitaru, malbu, nech si vyberie zušľachťovanie záhrady, prácu okolo stromčekov. Ale proste niečo, čo kultivuje človeka, čo ho zušľachťuje, lebo v tom je jeho hodnota, jeho sila. Nie v tom, že má neokrúchané spôsoby jednania, že je v podstate hrubý, trzý, nedôvtipný, ale zároveň nenormálne domýšľavý o tom, čo všetko vie a čo dokázal. Hej. Takže v tom je jeho hodnota, v tom, že sa zvyšuje schopnosť jeho taktu, jeho vnímania, čítania medzi riadkami, že svoju osobnosť, že sa to prejavuje blahodárne v medziľudských vzťahoch. Že keď príde na návštevu a vidí tam stoličky okolo stola, tak si nesadne, kým mu neponúknú miesto. Že to má milión prejavov, ktoré potom spôsobia, že keď človek toto nemá, tak ani nevie prečo, ale zatvárajú sa mu v živote všetky dvere, ktoré sa len môžu. Pretože mu ich zatvára osud, zatvárajú mu ich iní ľudia, lebo si ich zatvára on sám svojou hrubosťou. Ale keď má ten človek zušľachtené spôsoby a umenie, práca na sebe samom, to je priama cesta k tomu, tak ten človek náhle príde do tej miestnosti, kde vidí stoličky okolo stola a nesadne si, kým mu neponúknú miesto. A to sú detaily, ale na týchto detailoch sa prejavuje častokrát to najcennejšie, čo nám potom tie cesty otvára. A samozrejme, že tých prejavov, kde ukazujeme svoju nechápavosť alebo vysoký tak, je milión. Tie stoličky okolo stola, to je jeden z príkladov, ale za tým všetkým je buď vnímavosť, jemnosť, zušľachtenie človeka, alebo je za tým hrubosť, ktorá zatvára všetky cesty. A dúfam, že chápete, Mário, že o tom nevravím preto, že by som to nejakým spôsobom mal príkladne zvládnuté. Ja sám sa to v živote iba učím a učím sa na svojich chybách, na pokazených situáciách, kde si poviem večer, jej, zase som to pokazil a zase to musím nejako naprávať. Takže verte, že tých chýb robím každý deň, ale zároveň si myslím, že by sme si o to mali pripomínať a pomáhať si v tom. Možno nie slovami, ale tým, že jeden pred druhým sa budeme snažiť voči druhému dať zo seba to najvyššie.
Myslím si, že Tomáš, že aj cieľom našich aj tejto relácie práve, že by, aby sme si to pripomenuli, aby sme jednoducho nezaspali na vavrinoch, aby sme si to stále opakovali, ako sa povie opakovanie matkou múdrosti, aby sa to stávalo čoraz takým samozrejmým v našich životoch, pretože naozaj zaspať v tejto oblasti sa nevypláca a jednoducho vedie to potom do veľkej strnulosti, ktorá v konečnom dôsledku vedie práve k takémuto obdobiu, ktoré momentálne prežívame. Keď hovorím o jemnosti, o zjemnení, tak nemyslím tým ako zmekčilosť, že zjemnenie v zmysle takého, že citlivosť, vnímavosť človeka na detaily, na ohľad na druhých, na to, aby nerušil harmóniu, sa vypracuje na najvyšší možný stupeň, že nie je jemnosť v tom, že sa človek teraz náhle akoby opustí a nie je schopný zobrať do ruky motiku alebo nie je schopný urobiť si v živote poriadok. Myslel som to tak, že sa naozaj zušlachtí tá vnímavosť na to, čím narúšam alebo nenarúšam harmóniu, a vnímam to nie len potom sám na sebe, ale dokážem to vnímať aj na druhých a podľa toho sa s ľuďmi viac alebo menej záväzne rôzne spájať. Takže toto som chcel iba, Mário, tak prepáčte, že som vám skočil do reči. Nie, dobre. Dobre, tak Tomáš, ak môžeme, to by bol taký ten druhý bod. No a spomínali ste, že máte aj tretí bod, tak poďme sa naň pozrieť. Mário, asi nebude dlhý, ale môžem aspoň stručne. Lebo myslím si, že zase platí to, že ak to v živote aspoň trochu neprežijeme, aj tak to ani dlhé rozprávanie nepomôže, ale ak to aspoň trošku prežijeme, tak z pár viet dokážeme si akoby priblížiť tú podstatu. Ja som chcel povedať, že sila osobnosti, najvyššia možná sila, je ukrytá v tom, že človek sám sa stane služobníkom vyššej vôle. Že sám sa stane nástrojom, ktorý spozná alebo učí sa spoznávať a naplňať vôľu Božiu na zemi. A môžeme ju nazvať vôľu stvoriteľovú, vôľu života, vôľu, ktorá podporuje život. Môžeme to nazvať akokoľvek. Ale jedine, keď človek sám zatúži tejto vôli v nej pôsobiť, keď sám sa skloní pred tými, ktorí sú v tej hierarchii vyššie, tak prirodzene ale nie skloní tak, ako jedine pred stvoriteľom sa máme skloniť, ale keď rešpektujeme prirodzenú silu tých, ktorí sú od nás silnejší a lepší a vradíme sa do tej hierarchie celkom prirodzene, tak jedine vtedy dokážu zase ostatní ľudia, ktorí sú v tej hierarchii v mnohých veciach nižšie, rešpektovať nás. A takto vzniká celkom prirodzená reťaz spôsobenia, kedy sa ľudia navzájom nebijú, ale vzájomne sa rešpektujú a majú k sebe úctu vďaka schopnostiam, ktoré majú a ktorými sa vzájomne obohacujú a doplňajú. Takže ten, kto sám nechce slúžiť, ten nikdy nemôže byť silnou osobnosťou. Ten človek vždy nakoniec pohltí energiu iba sám v sebe a skriví ju a použije ju na svoj vlastný pád. Ale jedine ten, kto naozaj spozná vyššiu vôľu, vradí sa do nej neosobne, kto nie kvôli sebe, ale k tomu samotnému princípu keby života alebo dobra v nej pôsobí, tak ten človek prirodzene vyžaruje takú tajúplnú, krásnu, neviem či silu, ale tajúplným spôsobom pôsobí na okolie, že ľudia, ktorí sú aspoň trošku vnútorne otvorení a ktorí sa úplne neuzavreli pre vnímanie toho prirodzeného, tak vždy takémuto človeku podajú pomocnú ruku, pomôžu mu, majú k nemu úctu, rešpekt a vlastne vznikajú najkrajšie vzťahy. Preto by som chcel ešte raz podotknúť a počiarknúť, že tie hodnotné vzťahy vždy vznikajú iba z toho, tie najhodnotnejšie, iba u ľudí,
ktorí slúžia vyššej vôli, niečomu, čo je vyššie než oni sami, čomu sa oni sami v živote sklonia, čomu sú ochotní obetovať sami seba, svoj život. A jedine títo ľudia majú v sebe ten kľúč skutočnej moci, ktorá potom pôsobí na druhých tak, že im chcú pomáhať, že chcú im podať pomocnú ruku, ale nie zo strachu, ale z čistej úcty, lebo vedia, že oni sami si to nevyžadujú, ale oni sami, iba ich život, ich pôsobenie, všetko, čo robia, je podnietené jedným jediným, a to je tou službou dobru a službou Božím zákonom. Takže, Mário, to je to, čo som chcel na záver nášho rozprávania dodať, že v ničom inom nie je skutočná sila. A človek, ktorý sa citom nepriblížil k svetlu, k stvoriteľovi, ktorý nezačal slúžiť, nikdy nemôže zažiť, čo je to skutočná úcta, tá skutočná sila, ktorá pôsobí. Lebo tá už nie je z neho, to nie je jeho sila, ale je to tá sila, ktorá v skutočnosti jediná je podstatná. Takže toto by som prial, aby vzťahy boli postavené na službe a nie na hrubej sile. Takže tam je tá tajúplná sila, ktorá spôsobí, že jeden sa postaví za druhého, že len to sa musí správne pochopiť a nestačí, že človek je cirkevným veriacím, že si povie, ja idem do kostola svojej cirkvi alebo niečo. To musí byť naozaj pochopené tak, že nie slúžiť má kňaz, farár alebo mníška, ale slúžiť v tomto zmysle môže a má každý jeden človek, ktorý bol obdarený vlastným vedomým bytím, ktorý bol obdarený rozumom, citom, rukami, nohami a slobodnou vôľou, ktorú vždy má, ak si ju sám neskrývi svojim sebectvom. Takže takto by sme mali asi nejak pôsobiť a je to veľký cieľ, Mário, dúfam, že ho niekedy dosiahneme. Možno sme ešte veľmi ďaleko, ale verím, že toto sú tie skutočné výzvy, na ktorých záleží, a toto sú tie podstatné deje, ktoré sa odvíjajú za tými povrchnými, zdanlivo najdôležitejšími situáciami nášho každodenného života, ale oni tieto povrchné situácie nás majú doviesť k tejto hlbokej vnútornej podstate. Takže, Mário, asi toľko. Tomáš, veľmi pekne vystihnuté a rovnako veľmi pekne vypovedané. Neostáva mi nič iné, len s tým súhlasiť. Tomáš, myslím, že sme niekde na tej ceste. K tomuto dôležité je, aby sme smerovali vlastne k týmto všetkým takýmto ideálom a k tej podstate života, ktorá nás sformuje do tej požadovanej potreby. Dôležité je, aby sme sa hýbali, aby sme naozaj neostávali stáť. A ako ste to už viackrát povedali, pokiaľ nám chýba taký vlastný sebarozvoj, tak ten život jednoducho je tak nastavený, že nás troška tak postrká z jednej, z druhej strany. Nie preto, aby nás jednoducho nejako zatlačil do zeme, ale práve preto, aby nás donútil k tomu pohybu, k tomu prekonávaniu samého seba a tým vlastne k tomu napredovaniu smerom hore. Tomáš, no... Takže, Mario, áno, takže dajme si my všetci, ktorí sme účasťou tohoto života na Zemi, neuspokojme sa s tým, čo sme dosiahli, ale ak sme niečo dosiahli, stále sa v tom prehlbujme, alebo si dajme nové výzvy, nové ciele, tak ako ste si ich dali aj vy, viem o tom, čo sám zažívate, prežívate, a aby sme sa proste všetci niekam posúvali a dozrievali v tom. No verím, nech sa nám to darí a nech si vždy nanovo a nanovo vytyčujeme nové ciele, ktoré sa budeme snažiť dosiahnuť, nie preto, aby sme ich dosiahli, ale preto, aby sme boli lepšími ľuďmi. Tomáš, asi záver našej relácie, takže... Áno.
Hej, dnes o sile osobnosti, takže verím, milí poslucháči, že ponúknuté myšlienky budú ľahko uchopiteľné, že sa bude dať nejako nimi riadiť a že pomôžu na vašich cestách. Takže dnes od mikrofónu Tomáš Lajmon a Mário Kováček, prežívajte nádherné dni, no a budeme sa počuť o niekoľko dní, takže dovidenia. Mário, ďakujem a všetkým dovidenia a do počutia. Nalaďte se na dobrou vlnu s Rádiem Bohemia. Zůstaň tu se mnou, noc už končí, nedovolí.